Dobrý večer, na základe nášho videa, ktoré som dneska zavesil, viacero ľudí nám volalo, písalo, kde sa predajňa nachádza, čo ponúkame viac menej pre ostatných strelcov. Predajňa sa nachádza na Polnej 11 v Leviciach. Je to v podstate budova, v ktorej máme aj kanceláriu strelnice, takže tí, ktorí chodievate, určite viete, kde to je, ostatný Polná 11. Čo sa týka zbraní, máme tu veľmi slušné zastúpenie od Gunpowderu, čo sa týka dlhých zbraní, rôznych kalibrov, takisto v stribogoch 9 mm, 22 mm. Ponúkame rôzne samonabíjacie športové zbranie, či už je to Heckler Koch, Pro Arms alebo Hammerli 22 kalibroch. Zo športových zbraní to je asi, poviem tak, že z tých samonabíjacích viac menej všetko. Z polovných zbraní, ktorým sa venujeme, je to hlavne Tikka, Sako, máme tu nejaké kúsky od Bergary, od Rugru, venujeme sa takisto ČZ. Viac menej sú to veci, ktoré máme odskúšané, ktoré vieme doporučiť, ktorým doporučíme strelivo. Vieme zbranie, poviem, nastreliť, pripraviť pre každého polovníka tak, ako potrebuje. Takisto máme slušnú ponuku brokovníc, či už sú to brokovnice športové, polovné, samonabíjacie pumpy. Každý si myslím, že nájde to, čo ho zaujíma. Z krátkych zbraní určite spomenie Hammerli 22, ktoré sú veľmi dobré na strieľanie, na strelnicu. Je to lacné strieľanie, každý sa s tým, poviem, zabaví. Nejaké berety, Taurusy, zbranie Springfield Armory, ktoré sme si včera predstavovali, plus nejaké Ubixy. Čo sa týka Glockov, máme slušné zastúpenie týchto zbraní, či už s kolimátormi, s tlmičmi, alebo poviem tak, že zbranie čiste na nosenie, na športovú streľbu. Takisto nájdete u nás v ponuke zbranie ČZ, či už športové, taktické, alebo podľa vášho výberu. Celkom slušný výber je tu zbraní Gunpowder krátkych, či už tlmičové zbranie, alebo Excalibur, Questovka. Myslím si, že máme rôzne farebné vyhotovenia, takisto kalibre, či už je to 9 mm, 10 auto, takže každý si myslím nájde to, čo chce. Čo sa týka vzduchoviek, guličkových vzduchoviek, na oceľové guličky, zbrane máme, priebežne sa predávajú, obmieniajú, takže treba sa zastaviť pozrieť. Takisto máme v ponuke zbranie airsoftové na plastové guličky, kde máme, poviem tak, že dlhé zbranie, niekoľko krátkych zbraní, príslušenstvo a treba sa prísť pozrieť. Čo sa týka ostatného